V nedeľu 30. augusta odohrali ženy Spartaka Myjava tretie kolo prvej ligy so Slovanom Bratislava. V predchádzajúcich dvoch zápasoch s Trenčínom a Popradom bodovali naplno. Boli v podstate aj papierovo slabšie súperi, aj na ihrisku to tak vyzeralo, tam sme dominovali, sme vyhrali 13-0 a 9-1, ale to nestačí, proste musíme vedieť hrať aj so silnejšími súpermi. Stretnutie so Slovanom bolo o niečom inom. Technicky vyspelejšie družstvo v tomto stretnutí sa po 90 minútach takto radovalo z víťazstva 3-1. Vedeli sme, že ako približne Myjava bude hrať, boli sme na to nachystaní, mali sme pripravené veci a celý zápas nám to vychádzalo. Myslím si, že sme boli aktivnejší s loptou, ale aj bez lopty, že sme vedeli presne, čo chceme hrať, ako chceme hrať a do tých šancí sme sa dostávali, boli sme trpezliví a zaslúžene sme vyhrali. Čo sa týka nášho družstva, tak my máme mladý tím, obmenený tím, ale dievčatá pracujú na 100% v každom jednom tréningu, snažia sa posúvať. Už v minulom zápase s Bardejovom sme mali smolu, kde sme si myslím, a dovolím si povedať, že sme boli dominantnejší, futbalovejší a prehrali sme po penalte. Čiže musíme ďalej pracovať a dokazovať každý jeden zápas. Ženy Spartaka Myjava ako si nevedia nájsť recept na Slovan a po prehratom zápase bolo vidieť, ako ich prehra mrzí. My si proste neveríme. My proste vidíme na ihrisko proti Slovanu vždycky ako úplne vymenené. Nehráme, nedostupujeme, nejsme aktívne, nejsme nebezpečné vpredu. Všetko to, čo v príprave ešte možno so silnejšími súpermi, so zahraničnými robíme, tak keď dojde Slovan, tak proste to nevieme ukázať na ihrisku. Sa trápime niekoľko rokov s tým a neviem, musíme to ešte zlepšiť. Viac si veriť, možno ešte viac nejakých kvalitných súperov zháňať počas sezóny, neviem. Lebo väčšinou sme v situácii, že proste vyhráme vysoko a nedostaneme sa tak pod tlak a Slovan nás dostane pod tlak v podstate od úvodnej minúty a my sa bojíme potom hrať. Keď vyhrávate v podstate takými gólmi, aké sme my dostali a ste stále na lopte, tak jasné, že ten pohyb je lepší, jasné, že sa lepšie beha, keď máte loptu a vyhrávate, ako keď sa naháňate za nimi celý zápas. Čestný gól Myjavy v závere zápasu dopravila do siete po predchádzajúcej jedenáske Zuzana Nina Nárožná. Po týždeň nás čaká Bardejov. Bardejov vlastne vyhral so Slovanom 1-0 na penaltu, takže bude tu podobný zápas a tam sa musíme pokúsiť získať body, keď chceme myslieť na nejaké vyššie priečky.